Je mladá, úspešná a pred sebou má sľubnú budúcnosť ako futbalová rozhodkynia. Šalánka Zuzana Valentová tento rok spolu rozhodovala na majstrovstvách Európy žien do 19 rokov. Zvuk jej pišťalky bolo teda počuť aj v Škótsku. Futbal ju bavil už od malička a sen stať sa rozhodkyňou ju sprevádzal od puberty. V 15 rokoch som sa stala rozhodcom po absolvovaní dvojdňového kurzu, čo sa týka pravidel futbalu a všetkých tých teoretických vecí, ktoré potrebujeme vedieť na ihrisku. Úlohy si vie zadeliť nielen na ihrisku. Okrem futbalu sú jej najväčšou láskou manžel a dve deti. Momentálne sme v takom štádiu, že človek trénuje 5-6 krát do týždňa, to znamená, tomu musí byť prispôsobené všetko. Od domácnosti, detí, až po zamestnania a všetko ostatné. Mladú Šalianku do Škótska nominovala rozhodcovská komisia UEFA. Nebola to však jej majstrovská premiéra. A teraz bol vlastne môj tretí finálový turnaj. Prvý som absolvovala v roku 2013 v Anglicku, to boli majstrovstvá Európy do 17 rokov. Následne som bola nominovaná ako náhradný rozhodca na šampionáte na Slovensku do 19 rokov v roku 2016. Na futbalových majstrovstvách zastávala rolu náhradnej rozhodkyne. Nie je to len taká statická pozícia rozhodcu, ktorý je mimo hracej plochy, ale v podstate sme nápomocní neustále. Zuzana tvrdí, že svoju prácu vykonáva profesionálne a vzťahy najmä s futbalistkami musia ísť občas bokom. Napriek tomu priateľstva na štadiónoch vznikajú. Na tomto turnaji som sa poznala s dvoma rozhodkyňami, ale v podstate človek je rád, keď sú tie vzťahy priateľské, kamarátske, čo teda na tomto turnaji bolo, pretože aj na ihrisku to je potom cítiť. Kuriozitou je, že doma sa o svoju rozhodcovskú píšťalku delí. Môj manžel je taktiež rozhodca, momentálne je zaradený ako rozhodca pre druhú ligu. Hoci je Zuzana na rodičovskej dovolenke, na Vavrínoch nespí. Momentálne sa sústreďujem na postup do vyššej kategórie v zaradení FIFA rozhodcov. Z dlhodobého hľadiska určite finálové turnaje uvidíme. Michaela Matušková, televízia Krea.